Jažká moci. V tomto momente môžem vidieť a počuť imitáciu výstrelu z húfnice Zuzana 2. Zároveň prvý dopad bol do cieľovej plochy, ktorý bol limitovaný výbuchom. V tomto momente bola strelená druhá strela a druhý dopad bol bližšie k živej sile. Tu je plochu ten. Zaznel prvý výstrel a vážení diváci, bol zničený nepriateľský minomet. Tak, tu ešte. Štvrtý výstrel v tejto chvíli bolo zasiahnuté a zničené vozidlo OT-90 nepriateľských síl. Použitie dronu, prípadne práca predsunutého pozorovateľa je veľmi dôležitá k vedení presnej palby a delostrelectvo je stále rozhodujúcim prvkom v pozemných bitkách súčasných svetových bojísk. Delostrelecká jednotka ukončila palebnú úlohu zo svojho palebného postavenia a podarilo sa jej zničiť stanovený cieľ. V priebehu dynamickej ukážky kanónová húfnica Zuzana 2 zmení svoju polohu. Je to z dôvodu, aby nebola zničená. Zároveň môžete vidieť, že do priestoru dynamickej ukážky sa nasúva vozidlo BVP-2. Jedná sa o BVP-2 z tzv. Podporného elementu. Môžeme vidieť, že BVP-2 bude viazať svojou palbou nepriateľské síly a budú tiež limitované dopady strelby z 30 mm kanónu 2,42. Hlavnou útočnou silou, ktorá sa momentálne stále nachádza vo východiskom postavení pre útok, sú dve vozidlá BVP-2. BVP-2, ktorú momentálne vidíte, vytvára podmienky k vykonaniu hlavného útoku. BVP-2 vyniká nízkou siluetou, vysokou priechodnosťou terénu a je schopné plavby na otvorenej vode. Nemá žiadnu lodnú vrtuľu, na vode sa pohybuje len pomocou pásov a svoju polohu na vode sleduje pomocou gyrokompasu. Dovolím si ešte upriamiť vašu pozornosť na húfnicu Zuzana 2, ktorá je produktom domáceho obranného priemyslu a vyrábajú štátny konštrukta Defense. Jedná sa teda o